Na ostatnom zastupiteľstve, ktoré sa konalo vo štvrtok 27. mája 2021, sa hlasovalo za zníženie dane za užívanie verejného priestranstva za účelom umiestnenia letných, celoročných terás a exteriérových sedení, a to za obdobie od 16. júna 2021 do 31. októbra 2021. Dôvodom pre zníženie dane za užívanie verejného priestranstva je zmiernenie finančných dopadov zapríčinených vznikom šírenia pandémie ochorenia COVID-19 a zavedených epidemiologických opatrení. Vážený poslanecký zbor, dovolte mi predložiť vám návrh dodatku číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 129 o miestnej dani za užívanie verejného priestranstva, ktorým sa z dôvodu pandémie COVID-19 znižuje sadzba dane za užívanie verejného priestranstva pre umiestnenie letných terás a exteriérových sedení na sezónu 2021 o 50%. Jedná sa o podporu podnikateľského prostredia v meste a takouto formou najmä pandémia postihla pohostinské a reštauračné zariadenia. Do diskusie sa zapojili poslanci, ktorí poukazovali na nutnosť pomoci podnikateľom v meste. Mesto zároveň poukázalo na ďalšiu formu pomoci poškodenému segmentu štátom, a to využitie dotácie na nájomné za využívaný priestor. Ja iba zareagujem na to, že asi prichádzame ako poslední na Slovensku s takýmito riešeniami. V apríli minulý rok som proste o tom písal, aby som o tom rozprával, že pristúpme k tomu a pomoci podnikateľom, či už to boli priestory najmy, alebo terasy, alebo iné proste aktivity, ktoré mesto mohlo spraviť. Ideme rok, pomaličky rok a pol potom, ako začala korona kríza, tak ideme toto riešiť. Takže ja som na jednu stranu rád, že pomôžeme podnikateľom, ale veľmi neskoro prichádza táto pomoc. Všetci vieme, že tento segment bol najviac postihnutý v rámci pandémie. A ten výber tej dane, keď som si zisťoval na finančnom oddelení, je ročne zhruba 10 000, ak som bral teda rok 2019. Ktorý bol posledný kompletný rok ako taký, ako bavíme sa o sume 10 000 eur, ktorá teda je z pohľadu rozpočtu de facto smiešná. A fakt, že ten gastrosektor zamestnáva desiatky a stovky ľudí, zvlášť v lete brigádnikov, a bolo by fajn, keby sme tu išli trošku razantnejšie do toho a nešli len na 50%, ale na 95% úroveň. Po krátkej diskusii prišlo na rad hlasovanie, kde sa najskôr hlasovalo za procedurálny návrh poslanca Uherčíka, ktorý žiadal zníženie dane z 50% na 95% a následne sa hlasovalo za návrh, tak ako bol predložený na mestskom zastupiteľstve. Zahlasovalo 5, proti nebol nikto, zdržalo sa 11, čiže návrh neprešiel. A hlasujeme za uznesenie číslo 62, tak ako bolo predložené. Zahlasovalo 19, proti nikto sa nezdržal. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené.